Ahojte, dnes prichádzam s témou zuby, zubné ošetrenia, čistenie zubov, pomocky na čistenie zubov a tak ďalej. Verím, že si v tomto videu nájdete nejakú inšpiráciu a poďme sa teda spolu o tom trošku porozprávať. Čo sa týka nášho konkrétneho prípadu, tak my sme v podstate Oliverkovi hneď pri prerezávaní prvého zubka začali čistiť takouto mini babetkovskou kefôčkou. A viem, že kedy sa to vôbec akože neriešilo, ale teraz sa už dosť dbá na to naozaj začať čistiť tie zubky od prerezávania tých úplne prvých. Buď sú to také tie mini kefôčky pre babetka, alebo rôzne nadstavce na prst, sú aj rôzne také kefkohračky, ktoré vlastne babetko môže žužľať a tým si trošku aj očistiť tie zubky. A buď sa teda naozaj odporúča od prvého zubka, alebo kľudne ešte aj pred prerezaním prvého zubka masírovať tie ďasienka rôznymi pomôckami, aby si to dieťa jednoducho zvyklo na to, že, a čím skôr zvyklo na to, že to je v pohode, že sa mu tam v tých ústach niečo proste deje, že mu tam niečo robíte, že to je úplne normálne a prirodzené. My sme toto teda vlastne viac menej aj robili. A čistili sme mu od začiatku zubky, ale len čistou vodou. Potom už, keď bol trošičku taký starší, tak bolo aj zo pár pokusov čistiť mu zubky aj pastou, ale nejak sa to nedarilo, lebo Oli za prvé nebol z toho ani príliš nadšený a za druhé nevedeli sme mu nejak vysvetliť, že si to má vyplachnúť a vypluť. Takže potom sme od toho čistenia pastou upustili a neviem, počula som vtedy aj také názory, alebo niekto má doteraz také názory aj zubári, že v podstate podstatné je mechanicky odstrániť ten povlak z tých zubov a že pasta je vlastne len taký doplnok pre náš nejaký taký ten lepší pocit a pre nejaké osvieženie, ale že teda je to vlastne len doplnok, že nie je to úplne nevyhnutné. Takto nejak som to vtedy aj vlastne ja brala. Rôzne tie medzizubné srandy sme začali používať, až keď mal Olinko niekedy medzi jeho 4. až 5. rokom. A používali sme hlavne teda takéto vlastne je to niť natiahnutá na takom plastovom držadle. A je to síce také dosť, akože je to len jednorazové a také ekonomické a neekologické. Myslím, že to tam je dobre vidno. Ale ako dobre sa s tým manipuluje v tých detských ústach. Takže toto sme začali používať. A zhruba na jar tohto roka si začal Oli tak zvláštne búchať do tých zubov. Začal byť taký nervóznejší, hoci kedy sa objavil taký pláč bez príčiny, bez zjavnej príčiny. Všetko sypkal do úst, všetko ožužlával a tak. Aj sme si potom všimli, že vlastne sa mu začína kývať jeden zub, tá spodná jednotka. Takže, ale ja som nevedela, že či to teda mám pripisovať tomuto, lebo však samozrejme okolo 5. 6. roka začínajú tie zubky vypadávať a tlačiť sa dospelácké, ale a nie je to príjemný proces, hej, samozrejme tie ďasná bolia. Takže buď som to mohla pripisovať tomuto, ale dosť som sa obávala aj toho, že či náhodou ho tie zuby nebolia, že či nemá nejaké kazy alebo nejaké iné problémy s tými zubami, keďže on je teda zatiaľ úplne neverbálny, tak on nevie povedať ani ukázať ani nič, keď ho niečo bolí alebo tak, takže to sme vôbec netušili, takže dosť som sa začala obávať aj tohto. To ma v podstate prinútilo ho aj začiatkom leta objednať konečne na takú poriadnu preventívnu prehliadku. Jeden už taký pokus bol, to keď mal zhruba, neviem, možno 3-4 roky, tak sme ho zobrali k jednej dentálnej hygieničke, nech mu pozrie tie zubky. Neviem, nechceli sme vtedy nejak extra špeciálne tam na silu držať a trápiť dlho. Ona mu to vtedy len tak, viem, že zbežne akože pozrela, nie nejak dôkladne tým zrkadielkom, tak úplne špeci, ako sa má. Ale vravela, že teda na prvý pohľad vyzerajú tie zubky pekné, zdravé, čisté, že tam teda žiadne kazy nevidí, ale takto len akože voľným okom.
Ale tak to nás vtedy tak nejak akože zatiaľ uspokojilo, že aj nám sa zdá všetko v poriadku a mysleli sme si, že teda čistíme dostatočne, že tam nebude žiadny problém, ale hovorím, to bolo ešte, keď mal tak 3-4 roky, hej, teraz už má 6. Takže konečne sme ho teraz vlastne začiatkom tohto leta objednali na poriadnu zubnú preventívku k pani doktorke. Keby vás náhodou niekoho zaujímalo, kde sme boli, tak v Žiline na klinike Šťastný zúbok. Ešte som to vlastne zabudla doplniť, že pani doktorka má na stránke uvedené, že ona v podstate berie aj detičky s rôznymi diagnózami, autizmus, Downov syndrom, epilepsia a myslím, že ešte niečo tam má vypísané, proste, že ten zdravotný stav dieťatka pre ňu nie je problém a že teda ošetruje aj ťažko ošetriteľné deti. Pokiaľ máte dieťa s Aspergerovým syndromom alebo dieťa s autizmom, s vysokofunkčným autizmom a normálne s vami komunikuje, rozumie všetkému a tak ďalej, tak by určite bolo na mieste pred prvou návštevou zubára mu vysvetliť, teda, že kde pôjdete, možno mu aj ukázať nejaké fotky alebo videá, ako to tam zhruba vyzerá, čo môže od toho zhruba čakať, aby bol proste na to pripravené, vysvetliť mu, prečo je to dôležité a tak ďalej. Možno je dobrý nápad aj zobrať, ak teda máte aj iné dieťa, tak zobrať to iné dieťa, keď pôjde na preventívku alebo na nejaké zubné ošetrenie, tak zobrať aj to dieťa s autizmom a nech sa proste zatiaľ len pozerá, nech tam je ako divák, aby teda videl, že aj súrodenec chodí k zubárovi, že to je v pohode. Ja si myslím, že žiadny normálny, moderný zubár s týmto určite nebude mať žiadny problém. Takisto, pokiaľ má dieťa nejakú obľúbenú hračku, neviem, plišaka, alebo hocičo, vankúšik, deku, tak kľudne to tam určite zoberte, proste všetko preto sa snažte spraviť, aby ste mu ten pobyt v tom zubárskom kresle spríjemnili, aby tam mal aspoň niečo so sebou, na čo je zvyknuté. No a určite je dobré aj pri objednávaní už spomenúť, teda, že objednávate dieťa s autizmom, aby boli na to pripravení. Hej. V našom prípade bohužiaľ žiadne takéto prípravy, ani vysvetľovanie, ani nič neprebehlo, keďže Olinko má slabé porozumenie. On rozumie takým základom, hej, že ideme spinkať, papať, ideme von, obleč sa, vyzleč sa a podobne. Takže toto by bolo úplne zbytočné a jednoducho my sme ho tam len zobrali a hotovo. Pri tej úplne prvej návšteve vám odporúčam teda dostaviť sa v predstihu. Nie úplne presne na tú hodinu, ako budete objednaní, lebo predsa len nejaká tá administratíva tam zo začiatku určite prebehne. Aspoň teda od nás si pani na recepcii pýtala doklady detí, buď kartičku poistenca alebo občianske preukazy a na základe toho im potom ako vyplnila tú kartu, založila im karty a tak ďalej. Takže deti zatiaľ pozerali telku, konkrétne tam, kde sme my boli, je taký malý detský kutík. Na recepcii je tam teda telka, nejaký stolík na kreslenie, nejaké iné ďalšie hračky, takže toto tiež oceňujem. Do ordinácie sme išli všetci 4 naraz, ja, manžel, obidve deti. Prvá išla Nelka na kontrolu zubkov, tá bola z toho nadšená, ona sa na to veľmi tešila. A potom sme sa ešte ďalšie 2 týždne doma hrali na zubárku. Po skontrolovaní zubkov dostala tetovačku, takže úplne super, nadšenie veľké. Majú tam po ordinácii má pani zubárka taký, neviem ako sa to volá, taký tulivák alebo čo, také proste vrece pohodlné na sedenie alebo na ležanie, takže tam si išla Nelka sadnúť. Majú tam aj takú riadne veľkú kefku na čistenie zubkov, veľkého ružového pantera s veľkými zubami, ktorému práve tou kefkou môžu deti čistiť zubky. Potom išiel Olinko do kresla. Bolo to tak, že vlastne manžel si ľahol do kresla, Olinko naňho a vlastne nohami mu chytil jeho nohy, rukami mu chytil telo, aby sa nehýbal. Ja som mu zozadu pridržiavala hlavu.
No a bol to veľký plač. Olinko samozrejme ako nevedel, prečo tam musí byť, čo so s ním robíme, prečo ho držíme, prečo sa mu nejaká pani hrabe v ústach. Takže bol to pre neho stres, aj keď vtedy ho nič ešte nebolelo, to bola fakt len preventívka. Tak už toto len bolo pre neho akože stres a museli sme ho naozaj veľmi silno dvaja držať, aby to vôbec bolo možné skontrolovať. Pani doktorka pri takýchto detičkách používa aj tzv. Bite blocker. Ja ho tu doma nemám, ale niekde vám tu hodím fotku, že ako to zhruba vyzerá. Alebo si to vygooglite. Je to vlastne taká malá plastová pomôcka, dá sa to zohnať myslím, že v 3 veľkostiach, ktorú nacvaknete dozadu na stoličky toho dieťatka a ono mu to drží tie ústa otvorené. Takže je to buď vhodné takto, akože zubári to niektorí používajú pri deťoch, ale kľudne mi vravela pani doktorka, že aj na doma si to môžem kúpiť, že pokiaľ je nejaký problém s čistením zubov, tak sa to dá použiť proste. Nasadíte to dozadu na zubky, očistíte jednu stranu, potom to prehodíte na druhú stranu a čistíte zase túto stranu. Pre dieťa, ktoré proste nechce mať otvorené ústa, ktoré ich neustále zatvára a bojuje s vami a tak toto by možno, že mohlo byť niečo, čo to čistenie buď spríjemní alebo vôbec umožní. Pani doktorka zistila, že Olinko má 7 kazov. Ja som skoro odpadla. Ja som tam išla s tým, že možno bude mať tak 1, 2 a že 7 kazov. Všetky boli samozrejme v medzizubných priestoroch, tam, kde človek ako to voľným okom nemá moc šancu vidieť. No a pri tejto príležitosti nám pani doktorka odporúčila 3 také základné veci, čo máme robiť, čo máme zmeniť v tej rutine pri čistení zubov. Prvá z nich je tá, že máme začať používať zubnú pastu. Určite aj pri Oliverkovi, ktorý nevie vyplúvať, alebo teda nevedel do tej doby. Teraz už som ho trošku tak na to natrénovala, že vie to vyplúť, no vie to ako tak vypľuť, nevie si to úplne ešte vyplachnúť tie ústa, tak nie je to dokonalé, ale tak verím, že sa to bude zlepšovať. Ale vravela, že nevadí, že aj keby to nevyplúval tú pastu, tak predsa len dáva sa akože úplne minimálne množstvo na tú kefku, samozrejme, že to nie je problém. Ale že tá zubná pasta je dôležitá, že v podstate bez nej sú tie zuby ako keby také, ako to povedať, jednoducho, že tá pasta má v sebe určité zložky, ktoré majú význam dodávať tým zubom ako takú výživu, ako takú ochranu, prevenciu pred tými kázmi, ochranu tej stoloviny a tak ďalej. Že teda pokiaľ nechcem dávať pastu s fluoridmi, tak mám kúpiť pastu bez fluoridov, ideálne s nanohydroxyapatitom. Odporúčala mi konkrétne tieto pasty zatiaľ pre deti. Značka BioRepair. Táto je jahodová pre deti 0 až 6 rokov a táto je 6 až 12 rokov s nejakou metovou príchuťou alebo vôňou, alebo ako sa to povie. No a neviem, čo sa týka toho fluoridu, tak to je samozrejme na každom z nás, že ako to zváži a že či vôbec to rieši. Ten fluorid má naozaj preukazateľné dobré účinky a protektívne účinky proti kazom, ale nie je až tak úplne vhodný pre naše zdravie. Tu sa naozaj názory rôznia, takže to ako ja neriešim, ale ja osobne už dlhé roky nepoužívam zubnú pastu pre seba s fluoridom. Tak v podstate nebudem to dávať ani deťom. Ten hydroxyapatid, alebo teda nanohydroxyapatid je látka s podobnými vlastnosťami ako fluorid, len teda nezaťažuje to naše zdravie, takže a tieto pasty sú presne také. Ako nie je to úplne, že nejaké prírodné zloženie, ja skôr idem na tej vlne prírodnej kozmetiky a tak non-toxic domácnosť sa snažím mať a tak ďalej, ale je to toto ako zatiaľ taká prvá voľba, ktorú nám odporúčila pani doktorka. Keď to minieme, tak asi budem riešiť nejaké iné pasty, ale zatiaľ máme teda toto. A druhá vec, čo nám odporúčila pani doktorka, je
okrem tých medzizubných vecičiek, čo som vám už predtým ukazovala, tak okrem toho, že máme používať aj medzizubné kefky, a nie teda také, tie, čo asi aj vy poznáte, ja ich tiež sama používam, také tie s tenkým drôtikom v strede a okolo sú také štetinky jemné. Tie kefky sú v rôznych veľkostiach, podľa toho teda, aké medzery medzi zubkami máte. Ale že pre deti je skôr sú vhodné také celosilikonové kefky. Mám tu aj obal, on je už síce prázdny, jednu kefku som si tu nechala. Tak toto vyzerá. Tieto nám konkrétne ona odporúčala. Ona ich tam aj ich predáva, ak chcete, ale dajú sa kľudne kúpiť aj v DMke a asi aj inde. A teda vyzerajú takto. Neviem, či to tam bude vidno, ale snáď áno. Keďže má teda takýto ten konický tvar, tá kefka, tak je super v tom, že je v podstate je použiteľná na hociakú tú medzierku medzi zubkami. Keď ju strčíte do mini medzierky, tak sa vám tam zasunie len kúsoček. Keď je väčšia medzierka medzi zubkami, tak ju tam zasuniete ďalej alebo úplne celú. Ale netlačte, je to naozaj jemnúčko sa to má. Určite nie nejako na silu pretlačať. Proste pokiaľ vás to pustí, ďalej už silou určite netlačte. No a tým pádom vám stačí jedna kefka na to čistenie zubov, že nepotrebujete 2, 3, 4 veľkosti takých tých klasických. To je jedna výhoda tej kefky a druhá výhoda je naozaj, že tie štetinky, alebo teda ona je celosilikonová, takže nie je tam ten drôtik v strede a je to v podstate pre detičky také vhodnejšie. Nemôže im to nejak poradiť jasná, hej, tá kovová občas môže narobiť nejakú šarapatu, pokiaľ sú tie jasenka nejaké citlivejšie alebo tak. K tomuto je potom vždy balenie aj takéto puzdierko na cestovanie plastové, keby ste potrebovali. Oni nie sú lacné, hej, tieto kefky silikonové. Našla som ale v DMke, minule som objavila niečo takéto. Vyzerá to byť veľmi, veľmi podobné, len samozrejme táto DMK-cká značka, takže oveľa lacnejšie. Ja som ich ešte ale ani neotvárala. Môžeme to teraz spolu pozrieť a porovnať s tamtými modrými. Takto spojené. Jednu si odtrhneme a je to, áno, je to zhruba tiež taký ten rozširujúci sa tvar. Neviem, či to tam vidíte dobre. Ale je to tiež, je to síce ako menšie, trošku horšie sa mi to drží, ale v pohode. Vyskúšam ich aj na sebe, aj na deťoch, ale ja si myslím, že to bude v pohode. Akože je to naozaj o dosť lacnejšie toto a vyzerá to byť celkom fajn tiež. Postriham teraz toto video a zabudla som tam teda ešte dodať, že okrem toho, čo nám odporúčila pani doktorka, okrem tých medzizubných kefiek, tých silikonových, stále používam aj tú niť natiahnutú na to plastové držadlo, lebo pokiaľ vyčistím medzizubné priestory buď s tou iba kefkou, alebo iba s tou niťou, tak to vždy tam proste niečo ostane. Osvedčilo sa mi používať aj to. A teda tretiu podstatnú vec, ktorú nám pani doktorka odporúčila, je začať používať aj pri deťoch elektrické sonické zubné kefky. Odporúčila nám teda tieto konkrétne, je to overený výrobca. Sú teda naozaj sonické, nielen elektrické, ako sa dajú sa kúpiť aj iné značky, ale tie sú väčšinou len elektrické, tieto sú sonické, sú k zubom oveľa šetrnejšie, lepšie to čistí zubky a tak ďalej. Jednoducho, možno aj sami na sebe poznáte ten efekt, ak používate sonickú zubnú kefku, že s tou manuálnou sa to proste nedá porovnať. S tou manuálnou môžete drhnúť zuby, koľko chcete a ako dlho chcete, ale teda ten efekt tam nebude taký, nikdy tam nebude taký ako teda so sonickou zubnou kefkou a zabere to oveľa menej času a naozaj to vyčistí zuby takmer do dokonalosti. Konkrétne Olinos, jemu to chvíľku trvalo, kým si zvykol na to, že mu niečo drnčí v zuboch, teda na zuboch, že to má vydáva aj nejaký zvuk, aj nejaké tie vibrácie, ale ako
2-3 týždňa a už úplne v pohode. V každom tom balení nájdete aj nabíjačku, náhradnú hlavicu na teda výmenu. Myslím, že po nejakých pár mesiacoch by sa to malo určite vymeniť, tá hlavica. Nájdete tam aj rôzne také nálepky dieťa si môže ozdobiť tú kefku podľa svojej ľubovôle, nalepiť si tam tú nálepku ako chce. Je k tomu aj taká nejaká aplikácia do mobilu, tu my zatiaľ nevyužívame, ale verím, že pre niektoré deti by to mohlo byť zaujímavé a také motivujúce. No a keďže Olinko mal teda tých 7 kazov, tak s pani doktorkou sme naplánovali, ona to teda rozdelila na 2 samostatné ošetrenia, keďže na jednom sedení by tých 7 sa nedalo naraz spraviť. Možno, že keby to boli menšie kazy, tak áno, ale hlavne ten jeden bol taký dosť väčší, takže to rozdelila takto na 2. A objednala nás pani na recepcii až tak, ja neviem, za niekoľko mesiacov. Ja som bola z toho taká sklamaná a zúfala. Hovorím, že teraz už keď viem proste, že Olino má tie kazy a že ich má veľa a teraz ešte tak dlho budeme musieť čakať. No ale zapísala nás do takého poradovníka, že pokiaľ sa im nejaké dieťatko odhlasí z termínu, už z akéhokoľvek dôvodu, takže nás teda píše do poradovníka a bude nám volať, že či teda chceme ten termín skorší využiť. No tak a tak aj vlastne bolo. To som bola veľmi šťastná, keď zhruba po týždni mi volala, že teda uvoľnil sa zo dňa na deň termín, že či môžeme prísť, tak áno, hneď sme to aj zobrali. Pri takýchto deťoch, ktoré sú ťažko ošetriteľné a ktoré nespolupracujú, sa môže využiť buď celková anestéza, alebo rajský plyn, alebo tzv. Premedikácia. Tá celková anestéza je trošku taká riziková, či už z pohľadu takého celkového zdravia, alebo aj z pohľadu toho autizmu. Viem, že niektoré detičky na to nereagujú veľmi dobre, že môže tam nastať určitý regres. Niektoré samozrejme aj v pohode. Takže záleží samozrejme aj od okolností. Hej, keby mal napríklad Olino aj neviem, strašne veľa tých kazov a mal by tých problémov viac so zubkami, napríklad aj nejaké trhanie, že by muselo byť a tak, že by mal proste toho tak veľa, že by to bolo na neviem koľko veľa sedení, tak by som túto možnosť zvážila aj ja, pretože je tam tá výhoda, že dieťa jednoducho nič necíti, nemá z toho žiadnu traumu a môže sa to všetko zvládnuť na jeden šup. Aj keď teda s tým nejakým tým rizikom, no, ktoré pri tej celkovej anestéze vždy nejaké tam je. Ale je to proste fakt záleží na tých okolnostiach. Zvážiť si pre a proti. Rajský plyn je tiež zaujímavá možnosť, ale tam sa vyžaduje určitá miera spolupráce, keďže to dieťa musí ten rajský plyn dýchať buď cez taký náustok alebo cez masku, a musíte na nejaké 2-3 minútky to vdychovať, zhlboka vdychovať. Potom to začne vlastne mu pôsobiť. Dieťa je také zrelaxované, také trošku viac menej v stave, že mu je to všetko jedno, čo sa deje okolo neho. No a dobre, takže zubár niečo porobí, lenže ono si zase za nejakú chvíľu musí to dodýchavať, ten plyn. Takže nejak takto to asi vyzerá. No neviem, či by to u nás bolo reálne. A tretia možnosť je teda tá premedikácia, ktorú sme si vybrali my. Podáva sa vlastne vo forme takého sirupu. Účinná látka je tam midazolam. A on má vlastne zapôsobiť tak, že to dieťa kvázi tak utlmi na určitý čas. Že je to vlastne taká sedácia. A za druhé má mať aj taký účinok, že to dieťa by si po ošetrení nemalo pamätať, alebo aspoň minimálne, že si bude pamätať, že čo sa s ním dialo. Je to aj taká prevencia do budúcnosti, že nebude mať taký extrémny strach, že nebude si pamätať tú bolesť alebo ten strach z toho predchádzajúceho. Ten midazolam má veľmi veľa nežiaducich účinkov, niektoré sú naozaj závažné, takže ja som musela pred ošetrením podpísať informovaný súhlas, že teda beriem na vedomie všetky tieto riziká, ktoré to s tým nesie. A takisto bolo potrebné zohnať aj zohnať od pani pediatričky
také potvrdenie, že teda ona súhlasí s podaním tejto látky a že tam nie sú žiadne kontraindikácie, alebo potom druhá možnosť doniesť rovno zdravotnú kartu a pani zubárka nahliadne do tej karty a zhodnotí, či to je teda vhodné pre to dieťa alebo nie. My sme z hodou okolností mali tú kartu doma, takže my sme využili túto druhú možnosť. Dieťatko musí prísť na takéto ošetrenie na lačno, minimálne 8 hodín predtým nejesť, takže ideálne je naozaj si zabezpečiť hneď prvý voľný ranný termín, ktorý majú, aby to dieťatko vaše zbytočne dlho nečakalo na to ošetrenie a aby zbytočne dlho nečakalo na tú možnosť najesť sa. Tá látka musí ísť na prázdny žalúdok za prvé kvôli tomu, aby to dobre zapôsobilo, zaúčinkovalo a za druhé aj za to kvôli tomu, že to dieťa sa môže pozvracať. Z tohto dôvodu je veľmi dobre doniesť so sebou aj náhradné oblečenie nielen pre dieťatko, ale aj pre vás. Môže sa naozaj pozvracať, môže sa pocikať, môže nadmerne slintať. Takže toto naozaj odporúčam. Ten sirup, nemusíte sa báť, že vaše dieťatko nevypije ten sirup, respektíve Olino ho tiež nechcel vypiť, ale potom to natiahli do takej plastovej striekačky a cez tú striekačku mu ho podali, takže to už bolo v pohode. No a zhruba nejakých 15 minút čakáte potom v čakárni, kým to zaúčinkuje. Dieťatko treba mať pod dozorom, ideálne, aby už potom nebehalo, neskakalo, aby sedelo, pretože naozaj budete vidieť na ňom, že ako to postupne začína účinkovať. Dieťa sa stane takým malátnym, takým, no proste ako nejaké sedatíva, ako keby dostalo, hej, takže naozaj hrozí tam, že spadne alebo tak, takže potom už treba dávať na neho pozor. A my sme sa potom aj s pani recepčnou smiali, že aj s kamoškou, ktorá tam so mnou bola, lebo manžel vtedy nemohol, tak ďakujem ti, Macka, že nám pomáhaš. No tak sme sa proste všetky tri smiali, že takýto sirupček by nebolo zle mať aj doma občas, že ukludniť to dieťa, alebo aj pre nás, hej, že trošku na nervy. Ale to je vtip, samozrejme, áno. No a potom naozaj po tých 15 minútach nás už pani doktorka zobrala dnu. A kamoška si teda láhla na to kreslo, na ňu Olinko. Bohužiaľ v tomto prípade som mu držala hlavu nielen ja, ale aj pani recepčná, ktorú naozaj bolo treba zavolať, lebo to, čo stváral Oli, bolo naozaj neskutočné. Mali sme ho problém fakt udržať, lebo samozrejme, keď už sa mu dáva injekcia na protibolesti alebo sa mu vrta zub, tak samozrejme je žiaduce, aby so sebou nemetal a minimálne tá hlava, aby bola zafixovaná, takže to bolo naozaj náročné. Ten sirup, on síce pôsobí takým sedatívnym účinkom a ukludňujúcim, ale to dieťa je stále pri vedomí. Ono stále všetko cíti aj vníma a tak, len je ako keby trošku utlmené, ale to nie je tak, že by odpadol do komy a bolo by to lážu s ním. Nie, bolo to fakt náročné, extrémne náročné, plakal chudák. No, boli to také nepríjemné pocity aj pre mňa, ale tak povedala som si, že jednoducho musíme to zvládnuť a je to pre jeho dobro. Jeden taký ten hlbší kas mu pani doktorka vyriešila, takže buď by sa to dalo vyriešiť vytrhnutím, alebo teda druhá možnosť bola nasadiť mu takú aký to je materiál? Myslím, že chirurgická oceľ, nechcem teraz kecať, ale niečo také, asi chirurgická oceľ. Vlastne taká korunka sa dá na zubok, ktorý už má tak veľký kas, že by to tá plomba nepokryla, alebo proste nedržala by tam tá plomba. A potom vlastne je to mliečný zubok, takže tá korunka pôjde von s tým mliečným zubkom, keď už ho bude vytlačať dospelácky. No a vlastne tá korunka zabezpečí, že ten zubok je proste ochránený. Potom vlastne, keď sme odišli, Olinka som usadila do auta, hneď ako sa auto pohlo, tak on zaspal. On už niekoľko rokov nespáva po obede, ale teda toto ho tak vyčerpalo a zmorilo. Možno aj ten sirup.
ale teda určite mal na tom veľký podiel aj to, že sa tam strašne vysilil, že tak strašne plakal celý ten čas a snažil sa nám uísť, že ho to tak strašne vysililo, že si pospinkal. No a druhá návšteva sa v podstate odohrávala v podobnom duchu. Myslím, že nejaký mesiac, nie som si teraz istá, ale mesiac by mal byť medzi tými premedikáciami, že nemôže sa to hneď akože zase zo pár dní zopakovať, ale aspoň ten mesiac tam dať rozostup. Nám sa to naozaj podarilo v rámci jedného leta zmáknuť aj tú preventívku a potom aj 2 tie premedikácie s ošetreniami. Strašne som tomu rada, že sme to nemuseli riešiť cez školský rok, škôlkarský. A hlavne som teda rada, že to má Olinko už za sebou a som si tým pádom istá, že ho tie zúbky nebolia, že už to má všetko na poriadku. Mohla som sa do toho určite dokopať aj skôr, ho objednať na niečo takéto, ale v podstate on si do tých zúbkov búcha stále, respektíve teraz už menej a všetko ožužľáva a tak. Je to teda tým, že sa mu menia tie zúbky, ale aspoň ja už mám taká som spokojná, že teda viem, že ho nič neboli v tomto zmysle. Že to je naozaj o tej výmene zúbkov a že ho tie ďasná jednoducho znervozňujú, že to je pre ňo nepríjemné. Budeme chodiť teraz každého pol roka na tú preventívku, už sme sa objednali, myslím, že niekedy na január s oboma deťmi. A naozaj aj to čistenie zubov, aj tie prehliadky teraz chcem ako naozaj veľmi dodržiavať, lebo náhodou sa mu ešte, že bude mať nejaký kas, takže keď sa to podchytí čím skôr, bude to pre ňoho aj menej bolestivé, aj menej časovo náročné, aj finančne menej náročné. Naozaj to akože nebola lacná záležitosť všetko toto. Inak keby vás zaujímal ceník, tak akože konkrétne my, kde sme boli, tak si pozrite ceník na stránke teda šťastnyzubok.sk. Už nech pôjdete s dieťatkom v kliniku alebo k akémukoľvek zubárovi, tak veľmi vám držím palce, aby to šlo čo najlepšie, najrýchlejšie, aby ideálne nemalo žiadne kazy alebo iné problémy, ale naozaj pokiaľ sa toho obávate tak ako ja, tak nie je na čo čakať, lebo čím proste dlhšie čakáte, tým to potom bude horšie. Ak máte vy nejaké tipy na dobrého zubára pre naše detičky alebo tipy na čistenie zubkov, na nejaké super pomôcky alebo čo sa vám osvedčilo, tak určite sa s nami, s ostatnými o tom podielte v komentároch. Ďakujem, majte sa krásne.